Takže vítam vás pri dnešnom videu a dnes sa pozrieme sem. Mal by to byť hotel alebo erotický klub. Uvidíme, čo to bude. Toto by malo byť nestážne. Asi hej. Jaký je tu bordel, čo by to strážili. Takže nachádzame sa v typickom opustenom, pravdepodobne hoteli. Tuto je zlaták. Jasteňa fúka do, aha, toto je toto, nie? Aha. Toto je táto vstupná hala. Ľudia, kúknite na to. Koľko toto všetké ostalo. Niekto si dal tú námahu. Všetkých snímate. Ale ľudia, jak je to zachovalé. Na slovenské pomery je to zachovalé. Ale sme v Maďarsku. Vyzerá to úplne ako basa, čo poviete. Takže pred nami sa nachádza prvá izba. Ako dosť zachovala to vyzerá. Naša izba a kúpeľňa. Kúpeľňu, asi každá izba má zvlášť aj kúpeľňu, môže byť. Ďalšia izba. Ľudia, nechápem, jak môžu opustiť hotely. Vy to chápete? Ja vôbec nie. Jako, nemám šajnu, jak je to možné. Proste nejde mi to do hlavy, jak sa dá hotel opustiť. Teda stajú mi Urbex. Ľudia, kto rozbil? Ty kokos. Tak toto je fakt halda skla. Čo ti dáva? Tak to je fakt dala skla. Čo tu mohli rozbiť? Jaký sklenený sekretár, alebo čo? Nechápem. Ďalšia kúpeľňa. Pozrite na to, aj tu koľko sklo, samé sklo. Izba číslo 7 o sklo. Tu sú nejaké postelné prádla a podobné veci. Oblečenia asi. Možno tu prebývali bezdomovci. Ty kokos, všade toľko skla. Ľudia, ja som toľko skla rozbitého ešte nevidel. Čo tu mohlo byť? Ja si fakt neviem predstaviť, čo sklenený. Oni kredenca, alebo čo? Kúpeľňa. Pomývadlo už rozbité tiež. Kúpnite aj tu. Ľudia, to je fakt prte skla. Kúpeľňa ďalšia. Zaujímavé, že záchod dostal v celku. Toto nepochopím, ale sklo rozbili. Ľudia, našiel som posilňovňu. Dosť halus. Kúpnite sa na to. Mám nejaký oný maličký bicykel. Hlavice zo sprch. No koho to mohlo trápiť, ja neviem. Asi nie, keď je tu taký bordel. Zabudli to uchraňovať. Takže presunul som sa na poschodie.
A sú dosť halúzne, fakt to vyzerá ako base. Neviem, koho toto mohlo napadnúť. Poďme teda do prvej izby. Zase kopa skla. Motýl. Poznáte tento druh motýlov? Kopa skla. Nejaká posteľ. Inak ľudia, mám na vás otázku. Veríte na 7 rokov nešťastia, keď rozbijete zrkadlo? Napíšte mi do komentáru, ja som zvedavý. Či veríte na takéto veci? Zase ďalšia izba. Kopa skla. Toto muselo búchať, keď to sklo lámali. Máme pred sebou ďalšiu chodbu, takú tajomnú. Pozrime sa, čo sa nachádza na jej konci. To sa nachádza nejaká stolička ešte. To je Ivan. Takže ďalšia izba pred nami. Tu sú také paplóny ešte. Zase kopa skla. No konečne prvé umývadlo, čo ostalo v celku. Po záchode je naložené. Ty kokos. Pred nami sa nachádza ďalšia izba. Zase kopa rozbitého skla. Sranda. Tento motýl asi nedal pokoja. Choď preč. Toto není nasraté v záchode. To je v pohode. Tu ďalšia izba. Tie izby sú rovnaké v podstate. 17 je asi rovnaká, jak to proti 14. Podľa mňa. Posteľné prádlo. Dosť zaujímavé, že to tu ostalo v tak dobrom stave. Nepokojuje tento nápis, že ma niekto vidí. Myslíte si, že klame? Alebo že to je pravda. Pred nami sa nachádzajú nejaké televízory. Krásna malá podkrovná izba. Vlastnou kúpeľňou a šatníkom. Tam ešte jeden vešiak. Tu sanita dostala svoje. Tu máme zase ďalšiu chodbu. Ktorá vedie na terasu. Táto izba vyzerá dosť strašidelne. Hlavne ten smajlík tam pôsobí. Kokos, kokos. Ďalšia krásna podkrovná izba. Tu sa môžeme pozrieť aj dno, tu nenízko v izbe. Takže môžeme nahliadnúť
do skrine, ktorá je prázdna samozrejme. Bol tu termostat na teplotu, mohli ste si nastaviť televízor, posteľ. Toto zase veľa skla. Čo nevymyslím. Skrini, čo som našiel. Toto by som nepovedal. Ďalšia izba. Podkrovná, kde je ešte celý televízor. To zhalus. Takže tu ešte pred nami sa nachádzajú asi nejaké castingové gauče. Takže ľudia, ak sa vám dnešné video páčilo, hoďte tam odber, like. My sa vidíme na budúce na ďalšom zaujímavom mieste, ako bolo toto. Super, vďaka, členstvo. Všetko nájdeš v popise, aj číslo účtu. Ďakujem každému za podporu. Vidíme sa na budúce. Čaute.